Ahojte a vítajte na mojom YouTube kanáli zameraný na hru Gran Turismo 7. Máme to tu. Svetová séria 2025, exibícia 1, nacionálny pohár, prvé kolo. Trať Sardegna, okruh H. A čo vám poviem? Čistá frustrácia. To, čo sa dialo na trati, bol čistý chaos, miestami až demolition derby. Celý deň to bolo ako nejaké prekliatie. Už som bol naozaj zúfalý, že už to ani neodohrám. Asi po 3. pokuse už som sa chcel vzdať. Ale nejak som si povedal, že musím to dať, nech už skončím aj posledný. Takže posledný pretek bol o 7. A ja som sa naozaj snažil aspoň neskončiť posledný a byť aspoň tej prvej peťke. Tak poďte sa pozrieť, či sa mi to podarilo. No. Dúfam, že tento pretek dopadne lepšie ako tie predošlé, lebo akože to bola že katastrofa od začiatku. Hlavne treba ísť čisto, treba si užiť tento závod. No dobre, a môžeme začať. Dobre, my sme predbehli. Teraz opatrne pri ňom. A máme tu aváriu. Opatrne pri nich. Na tejto rovinke, pri tejto Honde treba držať tú peťku. A teraz... Ale nech zozadu do mňa nikto... Dobre, dobre, ustali sme to, len žiadna penalizácia. Aj. Dobre. Zozadu do mňa... No... Sorry, Nisa. Dobre. 6. miesto. Dobre. Prosím vás, ma nezostrelite, jak vždy. Dobre. Pomaly púšťame brzdu, krásne, dobré. Toto je posledný krát, čo ideme to kolo, tento pretek. Potrebujeme do tej zákruty. Zbytočne prehrabneme kolesa. To je tak zákerná zákruta. Dá sa pustiť pekne do tej zákruty, ale ak netrafíte správny bod, tak vás to hodí buď na trávu, ktorá vás vyniesie vlastne do tých mantinelov, len zozadu Audi nech ma nezostrelí.
Musím zatiaľ Nemca pochváliť. Aj... No dobre. Teraz to nevyšlo. Pekne nalepený za mnou. Ale zatiaľ ideme čisto. Som veľmi netrafil do zákrutu. Dobre. A tento prečo som si zvolil Hondu. Naozaj tá akcelerácia je super. A v zákrute sa tiež celkom dobre správa. Do zákroku, keď si podradíte tú trojku, tak celkom sa zastabilizuje. Mohol by aj lepší výjazd. Časy nie sú nejaké zázračné, ale nechcem veľmi riskovať a chcem ušetriť gumy čo najviac. Takže snáď sa nám podarí aspoň do prvej päťky. No, teraz sa to zakrne, zakrutá. A poďme plný plyn. Čo už išli na mäkkých, tak už sú v boxoch. 6 kôl vydržali. No a teraz uvidíme, či budeme mať tú správnu taktiku. Opatrne pri tej stene. Neviem prečo, ale občas mi nechce preradiť ten volant. No, máme tu haváriu. Opatrne, opatrne, za to zákrutou.
V poslednej chvíli bol ghosting. Takže chalani na červených gumách mäkkej zmesi už prehadzujú opatrne pri ňom. Dobre, ale ja už musím ísť do defenzívy a ubrániť si. Bo Audi na mňa dosť tlačí. Stereo je tiež za nami. Si drží aj najrýchlejšie kolo. Takže budem mať čerstvé gumy a naše už nie sú v dobrej kondícii, takže nás asi čo chvíľa predbehne. No a skúsime sa obrániť čo najviac. No, už musím si dávať pozor. Hlavne udržať si tú Audinu za sebou. Opatrne. Dobre. Necháme to motorom. To bolo blízko. Siedme kolo. Defenzíva. Asi vedľa nás. A bránime to. A ešte sme to bránili. Ale asi ma už dostane. Hlavne nech ma neotočí. A dobre, nevadí. Menšie šťuchance. Už som sa mu nemal kde uhnúť. Dobre, tie gumy už majú dosť, mám taký pocit. A pritom neukazuje, že by boli nejaké zničené. Ešte by čo to dali? To bolo dlhé. Už ma nedržia. No, už je vedľa nás, tak teraz opatrne. Bránime to. Budeme sa držať vnútornej strany. Dobre. Pomaly nenaraziť. Mäkké gumy. Mali by sme byť dostatočne rýchli. Treba si dávať pozor, lebo tie gumy sú ešte studené. Takže nemusia presne tak držať, ako človek zvyknutý. Tak treba troška zahriať. Musíme si pohnúť, aby sme dobehli biturba. No, samozrejme opatrne. No, dobre. Dobre, biturbo je v boxoch, tak to by sme mohli stihnúť. Poďme na to.
Markus, ten je do boxov. Vynikajúco. A tu je biturbo. OK, dobre. 5. miesto. No. Po jednom kole sa mi zdá, tie gumy dosť odrátajú. Známe biturbo už. Má čerstvo ešte mäkké, takže mu to lepšie bude držať, už ich má aj zohriaté. Že to bude celkom zaujímavý pretek ešte, ale traja sú 4, sú dosť ďaleko. Tak teraz udržiať si 5. miesto alebo ísť po minimálne aspoň po 4. Šmik. Ten gumám veľmi nepomáha. Hovorím, časy nie sú najlepšie, ale reálne po tých všetkých pretekoch, čo som išiel, tak idem radšej kľudnejšie tempo, aby som aspoň tento posledný pretek dokončil aspoň v nejakom normálnom mieste. Budem si držať nejaký odstup. Tie gumy nie sú v veľmi dobrom stave a ešte máme 2 kola pred sebou. No. Držte palce. 1.35, 6.09, OK. Tak. Vzadu je súboj medzi Skubim a Biturbom. Skubi sa dostal cez Biturba. Takže teraz pôjde po mne, tak troška si pohneme. Aj keď moje gumy fakt nevyzerajú dobre. To som nečakal. Ale dobiehame. Druhé, tretie, štvrté miesto, ako pozerám. Stereo ten si ide asi vlastný závod, ale týchto troch by sme možno vedeli aj dobehnúť. No skúsme to. Dobre. Nejaká havária? Že by? Jorge sa prepadol.
Ešte jedno kolo, keby bolo. No nič. Keby možno od začiatku tlačím viacej na pílu a toto sa stane, tak sme možno, že aj štvrtý. A možno, že aj tretí. Občas treba riskovať, ale naozaj toto už je ten posledný pretek. A ja už nechcem riskovať, lebo som skončil veľmi zle v tých predošlých, keďže ma zastrelili. Ale dobre, 5. miesto. Začínali sme z 10. Takže 5 miest. Dobre. Tak a takto som dopadol. 5. miesto, 60 bodov, viem, nič moc. Ale tento posledný pretek ma dosť bavil a o to ide hlavne, zabaviť sa. Reparát Red Bull Ring počas dažďa. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, poprípade zvonček, ak nechce zmeškať žiadne video. Čau.